šírka. Čiže veľkosť a vtedy to jednoznačne sú na presne. 8 okruhu. No, 8 okruh, čiže taký veľký bod, podľa toho, aký má veľkosť. Dobre? Prečítaj, rozumiem. Správne, štarnúť. Uváž. Znovu nemá za sebou nič. Čiže dneska sa zoznámime s tým, ako sa príkazy, korytnačie príkazy rozdeľujú. Tento príkaz, ktorý musí byť oddelený od toho príkazu pre potočenie roha medzerníkom. Takéto príkazy sa nazývajú príkazy so vstupom. Maličký príklad musí pritočiť. Toto nedotočí. To ako to? Tuto máme na to. Tak, do 100. Sadnite. Ktorý ďalší ešte je príklad? Jožo. To, že chcete zmatávať tou dobre, bolo. Napríklad 80. Dobre, Kuba. Ďalší. VP. Áno. Prípačná tútarmu. Dobre, VP 90. Ešte máme nejaký príklad do vstupov, Simona? 50. No, dobre, to 50. Takže keď budeme meniť tie vstupné príkazy, meň nejaké okolko otočiť, tak skús použiť ten príkaz. Áno, presne sa otočí do daného miesta tých 90 stupňov. Skús dať nejaký iný počet krokov, ktoré má spraviť. Ešte neboj sa pridáviť. Nebuď krok. Tak. Dobre, skúsme teraz korytnačke nastaviť inú hrúbku pera. Ale musíš na to tlačítko kliknúť. Tak? Koľko krokov má spraviť? Dobre, spravila. Teraz chceme, aby pokračovala v tom smere, ale aby nekreslila tak hrúbo. Tu nám to zároveň ukazuje. 210. Dáme to na nulu, kde máme nulu. Ešte pán. Teraz je to. 119. No, ja to je nepresne, ale vidíte. Dobre, takže koľko robíte?